Áno. Áno. No, aj na čele, čo má, Ako robotnica, vieš? a to má tak rozprávne, to už tak smrti. Ty máš jakú suknu? To je gačo sukňa, to je akože gatie sú, ale to je ako... Oj, teraz spadnem. A jeho láskavosťou sme boli pozvaní sem a využijeme akciu Crocs SM za jeho podpory v priestoroch, o ktorých vám on porozpráva, ja nebudem rozprávať, majú históriu, majú súčasnosť, takže bude to zaujímavé. Ten krok, ktorý je, potom by sme sa vybrali neskôr týmto chodníčkom do Národného Žrebčína, kde sme sa pozreli, ako sa správne dá chodiť. Na tých koničkoch si pozrieme, aj keď oni sú na štyroch, my sme niekedy tiež. Takže v mene toho celého kolektívu by som vám chcel sa poďakovať za tú ochotu a priazeň, ktorú nám prejavujete. A verím, že všetci budete mať z toho hlboký zážitok na dlhé roky, pretože sa dostávame do priestorov, kde sa za normálnych okolností človek nedostane. Ešte není za to ďakovať, lebo ešte sme nič nespravili. Ďakujeme za ochotu a možnosť. Ešte ste len vonku, takže nech sa páči, prejdite donútra, tam sa posadíme, porozprávame, podebatujeme a tak ďalej, takže nech sa páči. A môžeme zobrať tam topoláku? Ktorí ste pohyblivejší alebo máte voľné ruky. Nech sa páči. Nech sa páči, prejdite, sadnite si. Sadnite si. Môžete sa posadiť na tých vec. História teda začína v roku 1905 až 1907, kedy bol postavený ako súčasť majetka pánstva rodu Habsburgovcov. Už vtedy Habsburgovci vedeli, že nie len predajom dreva sú lesy živé, ale aj poplatkovým odstrelom zverí a za týmto účelom bol vlastne postavený aj tento zámok. Tu sa konali predpolovačkové stretnutia, tu sa konali popolovačkové hostiny, rôzne dojednania, rôzne reprezentačné návštevy a vlastne tomuto účelu slúži zámok až do dneska. Od tohoto času až do dneska prešiel rôznymi, dá sa povedať, opravami, úpravami, pretože napríklad cez prvú svetovú vojnu slúžil aj ako ošetrovné ranených dôstojníkov. Teda históriu má takú dosť pohnutú a zaujímavú. Až posledná prestavba a úprava sa konala v roku 1994 až do roku 2000 a zámok dostal takú podobu, akú vidíte dneska. Nachádza sa tu približne 560 trofejí, z ktorých 3/4 sú z pôvodného zámku,
1/4 sú trofeje novodobých strelcov. Keď sme tu na národnej sále, nedá mi nespomenúť aspoň tú najhlavnejšiu po mojej pravej ruke, je to partizánsky jeleň alebo trofej neznámeho strelca, ktorá bola ulovená v časoch povstania a predpokladá sa, že nie je strelnou zbraňou, pretože mala rozbitú lepku, avšak nejakým predmetom alebo sekerou, pretože tí, čo ho ulovili, vlastne aj nevedeli hodnotu trofeje. Keďže to bolo cez vojnu, predpokladá sa, že ho ulovili z dôvodu hladu, pretože trofej zostala na mieste zmizlé mäso, takže keď bola vojna, predpokladá sa, že to za týmto účelom bol ulovený. Na všetkých výstavách, ktoré doteraz sa zúčastňujú, získa zlatú medailu, takže má bodovú hodnotu 241,7 bodov. Na mojej pravej ruke, ak ste si pozreli alebo si pozriete krajčiarsky salónik, ktorý je zdobený kanzičnými trofiami. Tam na čelnej stene predo mnou za dverami je hostovský alebo kartársky salónik, ktorý je zdobený zase srčími trofiami, približne 170. Obrazy, ktoré vidíte po stenách, sú originály od akademického maliara Šovanku, ktorý sa zaoberal polovníckou tematikou a takisto pochádzajú ešte z pôvodného zámku. V zámku sa nachádzajú na ubytovanie 4 apartmány, 2 sú dvojložkové, 2 sú štvorložkové, to znamená na plných počtoch vieme ubytovať 12 hostí. Táto sála je na plných počtoch, ktoré je 42 hostí. Stoly sú vyrobené tak, že ich vieme dať do účka, do tečka, do ička, tak ako potrebujeme. Od času od roku 2000 až do dneska, kedy zámok bol vlastne daný do prevádzky, nás navštívili rôzne významné osobnosti. Od, dá sa povedať, posledného majiteľa rodu Habsburgovcov Michaela von Habsburga až po dnešného slovenského prezidenta, respektíve aj českého prezidenta, pretože zhruba pred 2 mesiacmi nás navštívili do svojich manželiek, kde vyjadrili, že sa im zámok veľmi páčil, tak pán prezident Český povedal, že v každom prípade sa sem ešte bude vracať, pretože bol milo prekvapený, ako stále sa toto zariadenie pekne nachádza. V roku 2002 nás navštívil posledný z rodu Habsburgovcov Michael von Habsburg, ktorý keď videl, ako stave zámok, povedal, nikde vo svete nezanechal majetky, nenašiel v takom stave peknou ako tu na. A tak v tom istom roku 2002, 6. decembra, usporiadal spoločnú polovačku pre svojich pozvaných hostí z celej Európy, takže boli tu princezné vojvodovia, arcivojvodovia a tak ďalej, ale bolo ich tu na večeru 42. Dá sa povedať, že robíme pre všetkých hostí. Není zámok vyčlenený len pre nejakú skupinu zvlášť, ale robíme pre všetkých hostí, ktorí sa prihlásia. Robíme to na objednávku, pretože ak ste sami vidíte, že by nemalo význam jednoducho otvoriť toto zariadenie tak verejnosti, že aby sem chodili ľudia, dali si tu 3 piva, vypálili 4 cigarety, po prípade zaspali za stolom. Skúšali sme aj prehliadky pre deti, ale minulo sa to účinku, pretože keď prešlo 100 detí cez zámok a všetci si museli všetko obákať, chytiť, zvesiť dole do steny, všetci si museli vtedy sadnúť, všetci museli vtedy na WC, tak sme po prvých 2 prehliadkách zistili, že treba malovať dolnú chodbu, ktoré že boli pokazené. Pritom, keď sme robili výklad, deti nezaujímali také veci, takže sa to vyňalo účinku, takže sme aj takéto prehliadky zastavili. A robíme všetky akcie, dá sa povedať, na objednávku. To znamená, robíme oslavy, 50, rôzne stretnutia, sympózia, diplomatické polovačky, ministerské porady a tak ďalej, pretože sme ako reprezentácia štátnych lesov a reprezentácia Slovenskej republiky. Máme tu svoju kuchyňu, kde varíme špeciality z diviny, ale z diviny, pretože ak by ste by bolo zle, keby ste prišli z polovníckeho zámku a povedali by ste doma, že ste mali mlčacie prsia. A takisto aj preto, že ako jediný tu na Slovensku vlastníme bytunok, kde sa z celého Slovenska zváža divina, strelená, kde sa tu na rozrába, spracúva, vákuvo sa balí a vyváža sa do všetkých komodít aj na Slovensku a takisto aj do štátov Únie. Dá sa povedať, že to by tak krátkosti bolo asi všetko. Pokiaľ by vás zaujímalo, snáď ešte môžeme niečo povedať. Pokiaľ by vás zaujímalo do cena, tu na obed, dá sa povedať z diviny, stojí 400 korún. Večera stojí 350,